Dobre, takže príjemný dobrý deň, alebo pomaly podvečer všetkým tu prítomným, aj potom neskôr prítomným pri televíznych obrazovkách. Zvolali sme, alebo zvolal som toto tzv. Mimoriadne rokovanie mestského zastupiteľstva. Oficiálne teda je to zastupiteľstvo nad rámec plánovaného programu rokovaní. A to z titulu, že vyskytli sa niektoré okolnosti v súvislosti s realizáciou projektov, ktoré sa v týchto dňoch, alebo teda v poslednom období realizujú v meste, a sú to primárne dva projekty v zjednodušenom výraze, tzv. Vnútroblok a materská škola. Všetkých tu teda vítam, konštatujem, že sme uznášania schopní 2, 4, 6, 8 poslancov, jedna pani poslankyňa a 7 pánov poslancov je prítomných. Ospravedlnení sú pán poslanec Jakubis, pani poslankyňa Džuponová a pani poslankyňa Franková. Čo sa týka ešte nejakých tých náležitostí obligatórneho charakteru, za zapisovateľku menujem pani magisterku Michaelu Revajovú, za overovateľov pani magisterku Gabrielu Mištinovú a pána bakalára Antona Hajnoviča, poslancov. Prejdeme k programu. Program má oficiálne 4 body. Otvorenie, bod číslo 2, oprávnenie primátora na uzatvorenie dodatku číslo 1 ku zmluve o dielo so spoločnosťou M Silnice SK SRO. To je v podstate spoločnosť, ktorá realizuje ako zhotoviteľ vnútroblok. Tretí bod programu je oprávnenie primátora na uzatvorenie dodatku číslo 1 ku zmluve o dielo so spoločnosťou Rokogips SRO. To je zase teda druhá spoločnosť, ktorá realizuje ako zhotoviteľ projekt materskej školy, a bod 4 je záver. Vzhľadom na to, že ide o tzv. Mimoriadne zastupiteľstvo, tak nie je vysielané live, čiže nie je streamované, a takisto v dnešnom návrhu programu chýbajú také tie klasické body, ako sú informácie primátora, vystúpenia občanov a podobne. Čo sa týka programu ako takého, pani poslankyňa, páni poslanci, máte nejaký návrh na doplnenie alebo zmenu? Pán poslanec Miština, nech sa páči. Pán primátor, chcel by som doplniť program o 2 body zo stavebnej komisie. Jedná sa o prenájom nehnuteľného majetku. Z toho dôvodu to naháňame, aby to bolo na oktobrovom zastupiteľstve ešte, nakoľko sa od 1. novembra teda prichádza do platnosti zákon Národnej rady, čo sa týka prenájmov, že na každý prenájom musí byť vypracovaný najprv znalecký posudok, tak chceme ušetriť týmto občanom mesta nejakú finančnú čiastku. Čiže je to v podstate využívanie vlastne tohto tzv. Mimoriadneho. Ja s tým osobne problém nemám. Čiže pán poslanec, hovoríš o 2 bodoch, že by sme ich vsunuli pod čísla 4, 5 a teda bod číslo... My sme to dali ako závery z komisie výstavby, by to išlo ako bod závery z komisie výstavby, a potom v uznesení to bude pod bodmi, hej? Uznesenie samostatne. Dobre? Áno. Dobre. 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 Dobre, ja s tým problém nemám, je to návrh pána poslanca. Dám teda hlasovať. Nech sa páči. Nie, je to takzvané mimoriadne, ale tieto návrhy... Zastupiteľstvo mimo poradie. Nad rámec. Je to oficiálne nad rámec, ale takzvané mimoriadne. Ale samozrejme niektoré ustanovenia legislatívy platia aj na tieto takzvané nad rámec. Jasné. A preto v podstate váš akýkoľvek poslanecký návrh musí byť mnou akceptovaný v tom kontexte, že dám o ňom hlasovať. A keď som sa pýtal k návrhu programu, pán poslanec zdvihol ruku, že teda chce ho doplniť, preto v podstate budeme hlasovať v prvom kole o
pozmenenom návrhu programu, tak ako ho predstavil pán poslanec Miština. Pokiaľ tento bude schválený, tak budeme pokračovať v programe už tomto schválenom a o tom pôvodnom už nemá potom zmysel hlasovať. Dobre, takže pani poslankyňa, páni poslanci, dávam hlasovať o pozmenenom návrhu programu, ako ho predstavil pán poslanec. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nie je tomu tak. Konštatujem, že všetkými 8 hlasmi sme schválili tento návrh a teda program je pozmenený tak, ako bol pánom poslancom navrhnutý. Čo sa týka návrhovej komisie ako takej zo strany mesta, dávam návrh na zloženie návrhovej komisie. Predsedom pán poslanec Ján Hrnčiar, prvý člen pán poslanec Michal Gogola, druhý člen pán poslanec Ján Trojan. Má niekto pripomienku k tomuto, chce niečo zmeniť? Nie je tomu, tak dávam hlasovať o tomto návrhu. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Nie je tomu, tak konštatujem, že tiež všetkými 8 hlasmi sme schválili návrhovú komisiu. Pán predseda návrhovej komisie, poprosím prejsť uznesenia. Aj ten program? Aj ten program, že vlastne v pozmenenom znení. Návrhová komisia navrhuje schváliť pozmenený program Mestského zastupiteľstva v Novákoch konaného dňa 24. Pardon, pán kontrolór, nech sa páči, prihlásil si sa. Pán primátor, ja len technicky bolo potrebné najprv hlasovať o zverejnenom znení programu, čiže ten v prípade, ak poslanci ho chcú upraviť, mal byť neschválený, alebo za nemali zahlasovať, až potom sa malo hlasovať o návrhu vlastne pána poslanca a schváliť vlastne podmenený. Dobre. Dobre, takže spravíme to tak, aby sme vyhoveli legislatíve a berieme tým na vedomie dotaz a pripomienku pána kontrolóra, takže dám teda znovu hlasovať o pôvodnom návrhu programu, ktorý ste dostali, a ak máte záujem schváliť ten pozmenený návrh, tak teda odporúčam, aby sme pôvodný návrh programu neschválili. Takže nech sa páči, kto je za pôvodný návrh. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nie je tomu tak. Dobre, ďakujem. Konštatujem, že všetci 8 boli proti. Teraz teda, aby sme naplnili legislatívu do bodky, musíme dať opätovne hlasovať o návrhu pána poslanca Mištinu. Čiže ešte raz dávam hlasovať o tomto pozmenenom návrhu programu. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nikto. Takže konštatujem, že opätovne sa schválil pozmenený program. Dobre, pán predseda, nech sa páči. Takže ešte raz, tak návrhová komisia navrhuje neschváliť zverejnený program Mestského zastupiteľstva v Novákoch konaného dňa 24.10. a súčasne navrhuje schváliť pozmenený program Mestského zastupiteľstva v Novákoch konaného dňa 24.10. Návrhová komisia berie na vedomie menovanie overovateľov zápisnice, menovite magisterku Gabrielu Mištinovú, bakalára Antona Hajnoviča a zapisovateľku magistru Michaelu Revajovú. A navrhuje schváliť návrhovú komisiu v nasledovnom zložení: predseda Ján Hrnčiar, člen inžinier Michal Gogola a druhý člen doktor Ján Trojan. Dobre, toto sme odhlasovali, takže hlasovať o tomto nemusíme. Prejdeme teda k druhému bodu programu. Je to oprávnenie primátora na uzatvorenie dodatku číslo 1 ku zmluve o dielo so spoločnosťou M-Silnice SK. Pán vedúci, poprosím vás o uvedenie materiálu. Ďakujem za slovo, dobrý deň želám. Takže to oprávnenie primátora
na uzatvorenie dodatku číslo 1 ku zmluve o dielo so spoločnosťou M-Silnice SK SRO. Predkladáme mestskému zastupiteľstvu potrebu uzatvorenia dodatku ku zmluve o dielo v súvislosti s formálnym doriešením problematiky odpadov a navrhujeme schváliť oprávnenie primátora mesta ako štatutárneho zástupcu mesta uzatvoriť dodatok číslo 1 ku zmluve o dielo zo dňa 24.11.2022 so zhotoviteľom stavby pod názvom Revitalizácia vnútrobloku sídliska na ulici Štúrova a Chemikov v meste Nováky so spoločnosťou M-Silnice SK SRO Žilina bez navýšenia ceny stavebných prác. Dodatkom číslo 1 sa len formálne opravujú položky rozpočtu týkajúce sa odpadov v nadväznosti na rozhodnutie okresného úradu Trenčín odboru starostlivosti o životné prostredie zo dňa 13. júla 2022 vo veci udelenia súhlasu na využívanie odpadov na spätné zasypávanie podľa paragrafu 97 zákona o odpadoch. Všetko z vašej strany, áno. Dobre. Ja ešte pána vedúceho trošku doplním v tom kontexte tak, ako som to členom poslaneckého zboru vysvetľoval, aby vedeli aj občania, o čo zhruba ide. Momentálne taký stav, že pri každej stavbe, ktorá je realizovaná, nie je to otázka len realizácie stavieb a projektov v Novákoch, ale aj v okolitých samosprávach. Doteraz to bolo vždy tak, že odpad, ktorý vznikal, ale ten odpad musel byť presne zadefinovaný a išlo o odpad typu pôda, kamenivo, prípadne nejaký betón zostatkový a podobne, sa využíval na skladovanie alebo ako úložisko v koši na vlastne zasypávanie rôznych tých priepadlín. V poslednom období, v posledných dňoch a týždňoch vznikol veľký problém s týmto zasypávaním, pretože daná spoločnosť nemala ani váhu a riadiaci orgán na základe negociácií a rokovaní nám povedal, že potrebuje jednoducho vážne lístky, ktoré z koša sa dodať nedali a ktoré sme v podobnom duchu, ako sme riešili teraz, sme riešili aj v minulosti, ale jednoducho nejaká tá nomenklatúra, možno až byrokracia tomu v súčasnej dobe tomu zabránila, preto sme sa snažili hľadať riešenie, až to dospelo k riešeniu, že narokovanie do Trenčína, keďže riadiaci orgán tam má vysunuté pracovisko, som išiel osobne ja v sprievode pána vedúceho, v sprievode projektovej manažérky, ako aj stavebného dozoru. Za druhú stranu na danom rokovaní sedel vedúci odboru sprostredkovateľského orgánu IROP, ako aj ďalší jeho dvaja zamestnanci. Hľadali sme východisko, ako s týmto celým naložiť. A to z dôvodu, že pokiaľ by sa nepreukázali tie vážne lístky, tak všetky tie výkopové práce, ten materiál v kilogramoch, respektíve v tonách, ktorý bol uložený v koši a k tomu súvisiace ďalšie náklady by boli uznané ako tzv. Neoprávnené výdavky vo vzťahu k mestu. To znamená, že tieto všetky práce a položky by mesto muselo platiť naviac, tak ako aj doteraz platilo za rôzne iné neoprávnené výdavky vo vzťahu či už k materskej škole, k celkovej prestavbe a rozšíreniu, alebo teda aj k vnútrobloku. Našli sme riešenie, navrhla toto riešenie priamo druhá strana, pričom k tomuto riešeniu je nevyhnutné podpísať dodatok o zmluve, k tej základnej zmluve o dielo, a nakoľko nemal som z predchádzajúcich uznesení, prípadne nemal môj predchodca, lebo ešte môj predchodca podpisoval zmluvy, nemal v uzneseniach zavedenú klauzulu, že teda je oprávnený podpísať základnú zmluvu, ale aj dodatky,
tak bolo potrebné zvolať toto tzv. Mimoriadne rokovanie, aby som požiadal členov poslaneckého zboru o súhlas k podpísaniu dodatku zmluvy o dielo, aby sme sa mohli v meste, aby sme mohli celkovo dospieť k tomu, že tieto výdavky budú realizované ako oprávnené a tým pádom mesto nebude musieť tieto výdavky hradiť. Dostali sme prísľub aj od druhej strany, čiže od toho sprostredkovateľského či riadiaceho orgánu, že aj oni vynaložia všetko úsilie, aby sa tomu tak stalo. Toto je zhruba z mojej strany všetko. Má niekto z poslancov alebo pani poslankyňa nejakú doplňujúcu otázku v rámci rozpravy k tomuto bodu? Nie je tomu tak. Pán predseda, poprosím ťa teda uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Novákoch berie na vedomie potrebu uzatvorenia dodatku ku zmluve o dielo v súvislosti s formálnym doriešením problematiky odpadov a schvaľuje oprávnenie primátora mesta ako štatutárneho zástupcu mesta uzatvoriť dodatok číslo 1 ku zmluve o dielo v predloženom znení. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nie je tomu tak. Konštatujem, že všetkými 8 prítomnými členmi poslaneckého zboru bol tento návrh schválený. Ďakujem. Pán vedúci, nech sa páči, poprosím, ďalší bod. Takže druhý návrh na uznesenie je podobný ako predchádzajúci. Tentokrát je to so spoločnosťou Rokogix, ktorá nám zabezpečuje práce na rekonštrukcii materskej škôlky. Takže predkladáme mestskému zastupiteľstvu potrebu uzatvorenia dodatku ku zmluve o dielo v súvislosti s formálnym doriešením problematiky odpadov a navrhujeme schváliť oprávnenie primátora mesta ako štatutárneho zástupcu mesta uzatvoriť dodatok číslo 1 ku zmluve o dielo zo dňa 12.9.2022 so zhotoviteľom stavby pod názvom Modernizácia, prístavba a prestavba areálu a budov materskej školy Nováky so spoločnosťou Rokogix SRO Prievidza bez navýšenia ceny stavebných prác. Dodatkom číslo 1 sa len formálne opravujú položky rozpočtu týkajúce sa odpadov v nadväznosti na rozhodnutie okresného úradu Trenčín odboru starostlivosti o životné prostredie zo dňa 13.7.2022 vo veci udelenia súhlasu na využívanie odpadov na spätné zasypávanie podľa paragrafu 97 zákona o odpadoch. Všetko, áno, ďakujem. Tento problém je v podstate identický ako so spoločnosťou M-Silnice. Tá genéza je tam rovnaká, ale vzhľadom na to teda, že robia sa približne v rovnakom časovom horizonte súbežne tieto dva projekty, tak tento problém vyvstal aj pri tomto druhom projekte. Preto je toto ďalší bod nášho tzv. Mimoriadneho rokovania, kde vedenie mesta, prípadne teda ja ako primátor, žiadam o udelenie súhlasu, nakoľko v tom pôvodnom uznesení bol štatutárnemu zástupcovi povolené len podpísať základnú zmluvu, nie dodatok. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Má niekto nejaký návrh alebo pripomienku, otázku? Nie je tomu tak. Pán predseda, poprosím uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie potrebu uzatvorenia dodatku ku zmluve o dielo v súvislosti s formálnym doriešením problematiky odpadov a schvaľuje oprávnenie primátora mesta ako štatutárneho zástupcu mesta uzatvoriť dodatok číslo 1 ku zmluve o dielo v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Nie je tomu tak. Konštatujem, že všetkými prítomnými 8 poslancami sme tento návrh schválili a toto oprávnenie pre primátora. Pán vedúci, nech sa páči, tie doplňujúce body. Takže nasledujú tie návrhy dvoch uznesení, čo doplnil pán poslanec Miština. Takže predkladáme mestskému zastupiteľstvu na schválenie nájom nehnuteľného majetku mesta, a to časť pozemku parcela registra CKN číslo 123, nachádzajúce sa pri bočnej stene objektu kina súpisné číslo 120 na ulici Emer Štefánika v Novákoch
v rozsahu výmery 2 m štvorcové, na ktorej je umiestnený automat na mlieko v prospech poľnohospodárskeho družstva podielnikov Veľké Uherce na obdobie 5 rokov s nájomným vo výške 20 eur za rok, spôsobom ako dôvod hodný osobitného zreteľa podľa príslušných ustanovení zákona o majetku obci. Zámer prenechania nehnuteľného majetku mesta do nájmu bol schválený uznesením Mestského zastupiteľstva v Novákoch číslo 158/2023 zo dňa 4.9.2023 a zámer bol zverejnený v súlade so zákonom. Členovia ekonomickej komisie odporúčili schváliť nájom a s cenou nájmu 20 eur za rok a členovia komisie výstavby odporúčajú schváliť predmetný prenájom v predloženom znení. Všetko. Dobre, otváram rozpravu k tomuto bodu. Má niekto nejakú otázku, dotaz, pripomienku? Prosím, vypni si to, pán poslanec. Dobre. Pán predseda, poprosím uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Novákoch berie na vedomie uznesenie číslo 76/2023 v predloženom znení. A nie, a C po C, Janko. Počkaj, schváluje hlavne. Postupnosť bolo, berie na vedomie tie uznesenia a schváluje, berie na vedomie a tam to, čo je C-čko, informáciu o zverejnení zámeru. Bola tam informácia? A schváluje, ale kde to je? Dobre, pod týmto máš hneď. Schváluje nájom nehnuteľného majetku mesta a to čas. Ja to tu nemám. Nemám toto. A schvaľuje nájom nehnuteľného majetku mesta v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nie je tomu, tak konštatujem, že všetkými hlasmi sme prijali tento návrh a schválili ho. Pán vedúci, poprosím. Posledný návrh na uznesenie. Ďalej predkladáme Mestskému zastupiteľstvu na schválenie prenájom nebytových priestorov v objekte Domu kultúry v Novákoch pri inžiniera Petra Gorušu bytom Milana Rastislava Štefánika 315/20 Nováky ako prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle zákona o majetku obci z dôvodu zachovania hudobnej skúšobne. Nájom sa uzatvára na dobu určitú od 1.10.23 do 39.28, to je na obdobie 5 rokov s výpovednou lehotou 4 mesiace, pričom prenajímaná plocha je 24,3 m štvorcového a cena nájmu je 10 eur mesačne. Zámer prenechania nehnuteľného majetku mesta do nájmu bol schválený uznesením Mestského zastupiteľstva v Novákoch číslo 167/23 zo dňa 4. septembra 2023 a zámer bol zverejnený v súlade so zákonom. Členovia ekonomickej komisie odporúčili schváliť nájom s cenou nájmu 10 eur mesačne a členovia komisie výstavby odporúčajú schváliť predmetný nájom v predloženom znení. Všetko áno. Ďakujem. Má niekto otázku k tomuto alebo pripomienku k tomuto bodu? Nie je tomu tak, pán predseda návrhovej komisie, poprosím uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Novákoch berie na vedomie žiadosť inžiniera Petra Gorušu v predloženom znení a schvaľuje prenájom nebytových priestorov v objekte číslo 9 na ulici Emir Štefánika v predloženom znení. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nie je tomu tak, konštatujem, že všetkými 8 hlasmi sme to prijali. Ďakujem, pán vedúci. No, dobre. Keďže sme naplnili naplánovaný program dnešného tzv. Mimoriadneho zastupiteľstva, ako aj teda v pozmenenom znení od pána poslanca Miščinu všetky 4 body, dostávame sa teda len k bodu 5, záver. Ja vám všetkým ďakujem za účasť, aj za to, že ste pozitívne reflektovali na zvolanie tohto zastupiteľstva nad rámec plánu zastupiteľstiev s tým, že teda, ako som povedal aj v úvode,
účelom tohto tzv. Mimoriadneho zastupiteľstva je urobiť všetko preto, aby mestu nevznikli dodatočné náklady, aby sme strážili peniaze a snáď veríme, že sa nám to podarí. Ďakujem pekne, dovidenia.